Ďalší mýtus o láske, ktorý počúvam veľmi často, je tento. Keď sa hádame, asi to nie je ten pravý vzťah. Znie to logicky, veď ak sa ľúbime, tak mali by sme si rozumieť, nie? Lenže z psychologického hľadiska je pravda opačná. Konflikt nie je znak zlého vzťahu. Je znak toho, že dvaja ľudia existujú vedľa seba ako dvaja, nie ako jeden. Vo vzťahoch bez konfliktov často sa nehádame nie preto, že je všetko v poriadku, ale preto, že sa bojíme niečo povedať. Zdravý vzťah nie je vzťah bez hádok. Je to vzťah, kde konflikt nezničí kontakt. Otázka teda nie je, či sa hádate, ale či sa po konflikte viete k sebe vrátiť. Toto je len jeden z mýtov o láske, ktoré nás často milia viac, než pomáhajú. Počas týždňa sa pozrieme na ďalšie a na Valentína si konečne povieme, čo láska naozaj potrebuje, aby bola zdravá.